Schopnosti končia pri praženici, ale reportáž z Medzilaboriec ma skutočne inšpirovala. Uvidíme v nej tie najlepšie pochúťky z diviny a dozvieme sa, aký je rozdiel v príprave mäsa z diviaka a rujného jeleňa. Tým, ktorí to ochutnali, môžeme už len ticho závidieť. V Medzilaborciach sa začali poľovnícke halaly. Kuchyni mali plné ruky práce. Pripravovali špeciality z 8 druhov diviny. V týchto nádobách je mäso naložené v marináde, ktorá sa skladá z koreňovej zeleniny, bobkového listu, nového a čierneho korenia. Tu je zo srnčie mäso, tu je jelenie mäso a tu je zo diviny, z diviaka. Divina musí byť v marináde 24 hodín, aby stratila svoju prenikavú vôňu. Jeleň však musí byť až 48 hodín. Rujného jelenia, keby sme nedali do pácu, možno by sa ani nedalo jesť. Každý druh diviny má inú farbu a chuť. Jeleń je tmavšie mäso, toto je danier, je svetlejšie mäso a trocha je lahodnejšie a jemnejšie mäso. Zo všetkej diviny je najnebezpečnejšie diviače mäso. Môže obsahovať svalovca, ktoré nemôžeme používať v surovom stave, len v tepelnej úprave. Ľuďom najviac chutí výpečky z diviaka, červená kapusta a knedlík. Bolo z čoho vyberať. Pečený zajac, divá kačica na mandľach a iné špeciality. Pečeného diviaka s kroketami a na šípkovej omáčke. Chodím tu každý rok a nielen raz. Keď trvá 4 dní, tak až 4-krát. Z Medzilaboriec pre televíziu Joj Ruslana Kudilcová.